Halo, ste doma? Áno, idem. Dobrý deň. Prepáčte. Ja som poštár a mal som zdelenie priviesť vás. Volá vás Richtár a máme problém z vedľajšej vesnice. Musíte sa rýchlo dostaviť ku nemu. Poďte. Áno, hneď idem. Zadiaľ to. Aha, prepáčte, nepoznám to tu. Aha, nevadí. Býva blízko. Zadiaľ to. Pôjdete po cestičke a... Myslím, že až dorazím k tej lampe, tak asi tam je tam odbočka. Áno, je to tu. Dobre. Prosím, poďte ďalej. Dobrý deň, pán Richtár. Dobrý deň, synček. Čo si praješ? Už viem. Mal si ku mne prísť. Dúfam, že ku tebe prišiel posol. Áno. No, tak a posol určite po tebe chcel, aby si mal prísť za mnou, čo sa teraz samozrejme stalo. A ja pre teba mám menší úkol. Vo vedľajšej vesnici, ako sa ti s tým zmínil posol, mali problém. Šaškovali tam creepera. Takže ja by som po tebe chcel, aby si im pomohol a vraj sa tam aj s niekým stretnúť. Takže veľa šťastia. Už je pomaly tma a ráno máš prísť ku kováčovi, má tam pre teba pripravené veci. OK. Dobre, teraz choď spať, môžeš ísť. Ďakujem. Ďalší prosím. Stadiaľ je to nejak ďaleko, trošku si pobežím. Fuj, tak to je fuška. Možno bolia nohy. Dobré ráno. Idem za tým kováčom, ktorý mi povedal Richtár. Wow, pripravil mi niečo. To si zoberiem. Šíp a jablka. Tak to vymením. Takto. Nejaké veci si odložím, keby som ich potreboval do budúcna. Tak, môžeme vyraziť. To je asi tá dedina, vidím tu creeperov a veľmi veľa. Pomoc! Počkaj, ťa zachránim. Nevadí. Nie, je ich tu moc. Si v poriadku? Áno, som. Poď za mnou. Dobre. Poď sem. A tu buď. Ja ich zatiaľ pozabíjam. Tak poď. Čo dokážeš? Len vybuchnúť. Vybuchol za mnou. Som si ho nevšimol. OK. Je tam veľa vesničanov. Veľa ich tu zomrú, ale nevadí. Už sú asi všetci pozabíjani. Narobilo to neporiadok.
ale musím sa nájsť. Som to strašne hladný. Si v poriadku? Som. Okay. Ďakujem za záchranu. Nevadí, poď za mnou, zavediem ťa do mojej dediny. Ďakujem. Tak, ako sa voláš? Ja sa volám Jack, a ty? Ja sa volám Samko. A kde máš vlastne tú dedinu? Tam blízko, že? Ak sa ťa môžem spýtať, čím sa živíš? Ja som rytier a ochránca dediny. Aha. Nie si hladný? Tak trochu som. Tak dám ti pár jablok. Ďakujem. Ja sa musím nájsť. Bol to ťažký boj. Pravda, aspoň, že som ma prišiel zachrániť. Áno, videl som, jak už si taký doškriabaný. Aj skoro si vybuchol úplne. Lebo blízko bol pri tebe, bola vlastne tá príšera pri tebe a išla vybuchnúť. Nebyť teba som mŕtvý. Áno. Prišiel mi to oznámiť jeden posol Richtárov. Je to proste... To je tá tvoja dedina? Áno, ale ten Richtár je proste dobrý človek. Aspoň, že ťa sem poslal. Áno. Vlastne jeho posol mi povedal, že mám ku nemu prísť a ten Richtár ma poslal. Takže je to obidvoch dobrá práca. A tu je naša dedina. Poď, zavediem ťa do môjho, najprv ku Kováčovi. Tam ti dám nejaké vybavenie. Aby ťa Ďakujem. nikto nenapadol. Tak ja myslím, že to je. Áno, ideme dobrou cestou. Takto. Poď trošku si zabehajme. Okay. Takže tu je náš kováč. Myslím, že tu nechal ešte nejaké brnenie. Áno, máš tu nejaké brnenie, môžeš si zobrať. Ďakujem. Počkať, poď do môjho domu. Môžeš sa tam vyspať, keď je už noc. Áno. Poď sem. Ale môžeš sa vyspať. Máš to tu pekné. Ďakujem. Nie, čo si tu dám. Dobrú noc. Dobrú noc. OK, sme do dohodnutí. To bola noc. Á, Dobré ráno. Očakáva ťa Richtár, poď za mnou. Môžeme ísť. A nevieš, prečo ma chce vidieť? Nie, len mi povedal, že máš prísť. Videl to? Tam videl. Videl to. Môžeš ísť. Áno, ďalej, poďte ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Teba myslím, že priniesol rytier Samuel. Dobrý deň, Samuel. Dobrý deň. Takže, ako som vám sľúbil,
ty, ako sa voláš? Volám sa Jack. Jack, dostaneš malú odmenu, vidím, že Samuel ti zaistil vybavenie. Pokiaľ chceš, môžeš tu bývať, alebo môžeme urobiť rekonstrukciu tvojej vesnice, ale to by mohlo trvať rok, 2. Ja by som ti doporučil, že by si mohol tu nabývať a mohol by si... Pán Richter, prepáčte, že vám skáčem do rečí, ale my sme sa s týmto Jackom dohodli, že by mohol spať u mňa. Že by mohol aj bývať. Dobre, pošlem vám posteľ a nejak si tu tam môžete zaradiť, pošlem vám aj lampy. Prepáčte, máme tu formulu. Musíte vyčkať, toto je mimoriadny prípad, takže sa tam zatiaľ zabavte vy, vesničania. Ja už odchádzam, serem na to. Takto sa tu u nás nerozpráva. Takže, ako už som povedal, nejak sa tam môžeš proste udomáčniť, cítiť sa tu ako doma a mám pre vás už aj rovno nejakú menšiu úlohu. Tak čo, ste ready? Áno. Ja som. Ja vždycky. Takže, za úlohu máte preskúmať jeden zarastlý, ako by som to povedal, nejakú zarastlú pevnosť a je tam jeden človek, ktorý je sám, je to kostlivec a musíte mi priniesť zase jeho hlavu, ako ste priniesli hlavu zombieho. Je to preto, lebo urážal náš ľud, nás všetkých a nám sa to veľmi nepáčilo. Takže budem vás očakávať. Ráno na ďalší deň sa do toho vrhnite. A áno, Jack, ináč, keby si chcel, máš tu dvere vždy otvorené, môžeš proste, ty máš vždycky prednosť a to samé platí aj pre teba, Samuel. Ďakujem. Tak dovidenia. Dovidenia. Dovidenia, chlapci. Wow. Tak čaká nás úloha zajtra. Áno. Ako som rozmýšľal, kde je to zarastené miesto, alebo o čom to hovoril? Neviem. Opýtame sa ho zajtra. Alebo keď príde jeho posol, tak asi on nám to povie, alebo nás pošle k Richtárovi. A Richtár nám to povie. A keď nepríde jeho, tak prídeme my osobitne. Tak, dobrú noc. Dobrú noc. A tak rytier Samuel zachránil Jacka a zajtra majú pred sebou veľmi ťažký úkol, kde musia priniesť hlavu kostlivca. Ja dúfam, že sa dobre vyspia a budú mať veľa šťastia. Dúfam, že im to vyjde. Toto bol film Pútnik 2 a uvidíme sa v trojky.